Priatelia, takto nečakane sa tu zrodila hviezda, ktorá tu len tak prišla posedieť, zatancovať niečo, aj pagáček si dala, takže... My ideme za chvíľku hodnotiť všetkých, ale predtým si teda podáme tú Jadranku. Ja si myslím, že u Jadranky není ani čo skritizovať, čak ona za tie roky, koľko je to už, no to sa by sa nemalo vysloviť, no ale podľa mňa je to takých už dobrých 25, dobre som povedal. 25 rokov na scéne, ale ty najlepšie vieš, Martin, že to nie je len tých... No, keby som mala tých 25 rokov len na scéne, tak ešte som o nejakých 10 rokov mladšia. Tak, Jadranka je vždy záruka úžasnej zábavy, úžasného šarmu, elegancia. Dneska to opäť predvedla. Za mňa jednoznačne áno! Nie je o čom diskutovať, lebo... Aj jadrová energia, poznáte to, ne? Mošovce. Takže to je... Mošovce a Jaclovské, Bohunice v jednom, áno? Aj Bohunice, Jaclovské, aj Zwentendorf v Rakúsku, aj tam je atomová elektrárne, jadrová. A to všetko si berú príklad z Jadranky, lebo jadro je budúcnosť. Máš pravdu. No ešte Alenka dá nejaké hodnotenie, samozrejme. No, vidíš, Milanko, keď môže Jadranka prísť publika... zaspievať, tak môžem zaspievať teraz aj ja vám. Môže? A basta! Alenka Valentíniová.